To nie som ja. V tom čase som bola v Paríži. Vieme dokázať, že ste tam neboli. Ako? Pretože vieme, že ste v tom čase boli vo Vinohradoch nad Pezinkom, kde ste pomáhali s vraždou dvoch. To nie je pravda. Viem. Ja chápem, že to bolo pre vás traumatizujúce, ale my vám to naozaj vieme dokázať. Zabili ste Gejzu Nadia. Aj Alojza Krčmárika. Vy a Amália. Už nikdy som nemala normálny sex. Ani raz. Každého chlapa, ktorý sa ma dotkol, som sa bála. Mali sme dôkazy, ale nikto nás nebral vážne. Sme konečne vybojovali obvinenie. Balcerov zamietol. A bol koniec. Ako ste dosiahli, že súd sa skoloboval? Amalii sa podarilo zistiť, aké lieky Balcer užíva. Aj to, že keby užil lieky na vysoký krvný tlak, klesne mu natoľko, že stratí vedomie. Lucia mu ich potom dala do pitia. Ktorá z vás bodla Gejzu Nadia? To si nepamätám.